Dobrý deň. Globálny trend presunu majetku do rúk žien sa prejavuje aj na Slovensku. Takmer 2/5 slovenských žien spravujú svoj vlastný majetok samostatne. Zároveň viac ako tretina Sloveniek investuje preto, aby mali dostatok prostriedkov na vlastné ciele a sny. Oproti mužom ženy v investíciách vsádzajú častejšie na istotu. To sa ale mení s vekom a skúsenosťami. Zistil to prieskum v rámci projektu Next ženy, ktorý realizovala advokátska kancelária Havel & Partners a rodinná kancelária One Family Office. Viac o téme mi už prezradí Jana Holíková, obchodná riaditeľka One Family Office. Dobrý deň, vitajte. Dobrý deň, prajem. Ja som to už v tom úvode načrtol, ale pozrieme sa detailnejšie možno na ten prieskum. Čo je hlavnou myšlienkou projektu Next ženy a prečo vôbec bol takýto prieskum o investovaní žien realizovaný? Tou hlavnou myšlienkou je pozrieť sa na to, čo ste v úvode povedali, ako ženy investujú a ako sa v dnešnej dobe, ktorá sa výrazne zmenila za posledné dekády, stávajú k financiám a k investíciám aj v našom regióne, teda v Čechách a na Slovensku. My sme podobný prieskum realizovali v Čechách pred viac ako 2 rokmi a teraz prišiel čas na to, že sme porovnávali tie výsledky z prieskumu o investovaní Čechov a Slovákov, ale zamerané teda na investovanie žien tu na Slovensku. Tou hlavnou myšlienkou, a prečo to robíme, lebo v rámci rodinnej kancelárie One Family Office a takisto kancelárie advokátskej Havel Partners sa venujeme téme nástupníctva a prechodu majetku do rúk následovníkov, z ktorého teda značnú časť budú tvoriť aj ženy. A to bola naša motivácia, prečo chceme vedieť, ako to vyzerá u nás na Slovensku. Celosvetový trend je taký, že zhruba tretinu majetku svetovo teraz kontrolujú ženy, ale práve vďaka nástupníctvu, dedeniu a novým generáciám nastupujúcim by tento trend mal do roku 2030 byť zhruba na polovici. V Európe je to nameraných nejakých 47% majetku, ktoré by mali kontrolovať ženy. A práve preto je to pre nás dôležité, že keďže takáto značná časť svetového bohatstva alebo aj bohatstva tu na našich rodín a podnikateľov prejde do rúk žien, chceme vedieť, ako sú na tom, ako nad majetkom rozmýšľajú, či vôbec majú prístup k tomu rozhodovaniu a čo sú ich motivátori. Ako to aktuálne teda vyzerá na Slovensku, keď sa pozrieme na správu majetku? Platí možno aj u nás, že ženy budú v budúcnosti spravovať možno väčší podiel financií a finančných prostriedkov ako muži? Určite áno a tie faktory, prečo sa tak deje, teda sú rôzne. Jedna vec je to socioekonomické, že oveľa viac žien je zárobkovo činných. Už aj dnes tá trojročná materská, ako kedysi sme tu v našom regióne, hlavne na Slovensku, mali, nie je úplný štandard. Veľa žien je aktívnych už počas aj materskej dovolenky alebo počas nízkeho veku dieťaťa. Takisto nie je vôbec neštandardné, že už aj muži preberajú tieto role a ženy sú aktívnejšie. Oveľa viac žien študuje na vysokých školách. Napríklad v Čechách a na Slovensku sú ženy vysokoškoláčky vo väčšom počte ako muži, takže tým pádom aj ten predpoklad toho, že ako budú zarábať a koľko ich bude zarábať viac ako teraz je vysoký. Takže to je ten socioekonomický rozmer toho celého. A druhý rozmer je teda potom to nástupníctvo, ktoré som spomínala, a dedenie. A my sme sa tam pozerali v rámci toho prieskumu na to, ako vyzerajú tie nástupníctva na Slovensku. A pozreli sme sa na 2 skupiny. A tou prvou sú rodinné firmy. Z top 10 rodinných firiem na Slovensku je v súčasnosti ovládaných 9 z nich mužmi. Takže 9 z 10 firiem sú tí otcovia zakladatelia, ktorí väčšinou v tých 90. rokoch v silnej ére, kedy sa rozbiehalo podnikanie, založili firmu a zároveň majú viac ako 60 rokov. Myslím si, že 80% z nich je nad 60 rokov. Tým pádom je veľmi prirodzené, že jednoducho príde ten moment, že ak to pôjde teda štandardným dedickým konaním a štandardným procesom, ako na Slovensku zatiaľ stále je legislatíva nastavená, tak práve nástupníčky, veľa z tých nástupníčok bude žien a to je až 65% z tohto počtu tých najväčších rodinných firiem. Takže v podstate ženy nám tu môžu zachrániť to podnikateľské prostredie.
Budú musieť o ňom rozhodovať. Budú tie nástupničky, ktoré, ak to pôjde, teda opakujem, v štandardnej dedickej línii, tak a nevyužije sa iné prostriedky ako zahraničné trasty, nadácia a podobne, tak vlastne budú oni tie, ktoré budú musieť spravovať ten majetok a rozhodovať o tých firemných peniazoch a o tej rodinnej firme. Pozreli sme sa aj na druhú skupinu a tá druhá skupina sú vlastne najbohatší Slováci podľa tiež rebríčka Forbes, ktorý robia pravidelne každoročne. A tam je to veľmi podobné. 85% majetku tvoria muži, alebo vlastne muži a iba 15% ženy. Preto je to síce z 10 najväčších firiem, ale je tam zhoda v tom, že jednu firmu riadi aj muž aj žena. Spoločne, alebo teda sú spoločný majetok. Ale teda opäť viac ako polovica majetku sa presunie, pokiaľ by to išlo štandardným spôsobom do ruky žien, aj z toho rebríčka najbohatších Slovákov. A opäť prevažná väčšina tých Slovákov je nad ten vek 60 rokov, aj keď tam je ten pomer lepší, lebo sú tam aj 40-tnici, 50-tnici už. Takže opäť budeme v tej istej situácii, že vlastne väčšinu majetku budú mať k dispozícii ženy, dedičky, nástupničky alebo partnerky. Pozrieme sa na ďalší bod toho prieskumu. Aké sú vlastne investičné návyky a správanie žien na Slovensku? Čo vyplynulo z prieskumu? V rámci prieskumu sme sa pýtali na to, či vôbec investujú a ako investujú. Nielen ženy, ale aj muži. A ja to najprv zovšeobecním, že tie investičné správanie Slovákov je štandardne vysoká dôvera v investovaní do nehnuteľností. Takže tam naozaj bez rozdielu, či sú to muži alebo ženy, investujú veľmi výrazne a dôverujú nehnuteľnostiam. No a potom sme to rozbili aj na drobné a na trochu viac detailnejšie oblasti. Takže štatistiky nám ukazujú, že ženy sú tie, ktoré sú konzervatívnejšie, začínajú s investovaním neskôr a skôr sa hýbu v tých bezpečných vodách bežných účtov, sporiacich účtov a takého toho stabilného, konzervatívnejšieho investovania. Čo však nás prekvapilo a bolo pre nás veľmi pozitívne, že sa ten trend zlepšuje a hlavne u mladších žien sa to presúva aj smerom k iným investíciám. Ale stále hovorím, že my máme radi tú tehlu, takže tie nehnuteľnosti, tie byty nám deklarovalo drvivá väčšina mužov aj žien, že považujú za dôveryhodné aj do budúcnosti v tom, že kam by investovali. Hovorí sa, že ženy vo všeobecnosti diverzifikujú svoje investície vo väčšej miere ako muži. Je to podľa vás pravda? Je to ťažko povedať, či diverzifikujú viac, lebo napríklad zase sa vrátim k tomu prieskumu. To, že či diverzifikujú svoje investície, nám deklarovalo 6 z 10 mužov povedal, že áno, takisto 5 z 10 žien. Takže viac ako polovica žien aj mužov deklaruje, že diverzifikuje a teda nevkladá všetko na jednu kartu. Ono ale, keď sme si to pozreli vlastne do detailu a potom sa pozreli na to, že čo nám hovoria, že kam investujú, tak veľakrát za investície na Slovensku ešte stále považujeme aj sporiaci účet a bežný účet, čo teda ja zo svojej dlhoročnej praxe v žiadnom prípade ako investovanie nepovažujem. Ale tým pádom deklaratívne áno, všetci diverzifikujú, zároveň využívajú vo veľkej miere dôchodkové sporenie a druhý pilier, kde, ja neviem, na Slovensku naozaj teraz možno 17 miliard v rámci druhého piliera je preinvestovaných. A tam drvivá väčšina aktív je v dynamických riešeniach, takže v indexových fondoch alebo v akciových fondoch, čiže je opäť dobrá forma diverzifikácie, ale zase ako nie je to v rámci potom už tých samotných investícií. Diverzifikujú ženy skôr z toho, že sú konzervatívnejšie a rozumnejšie a dlhšie držia stratégiu. Takže na porovnaní toho, ako by ženy a muži, aký by dosahovali výnos pri svojich stratégiách, tak väčšinou ženy aj s tými konzervatívnejšími stratégiami v priemere štatistiky odhadujú, že dosahujú 1,5% až 2% vyšší výnos ako muži. A ono je to spôsobené možno aj tým, že nerobia také tie náhle rozhodnutia typu ja neviem, tak Nvidia vyhlásila výsledky a rýchlo predám, rýchlo kúpim. Aké investičné ciele možno sledujú Slováci? Ak si to máme trošku tak zovšeobecniť, možno líšia sa aj tie motivácie žien a mužov pri investovaní?
Jedna z mála zhôd, ktoré máme, teda okrem tých nehnuteľností, ktoré som spomínala, je, že väčšina Slovákov a Sloveniek deklaruje, že investujú na to, aby zabezpečili buď seba na dôchodok, alebo rodinu a seba. Takže v tomto tá silná motivácia, ten pocit toho rodinného a toho nástupníctva, predávania majetku a zabezpečenia detí tam je. Takže v tomto si myslím, že tá motivácia nie je, tie ciele sú rovnaké. Veľmi rezonuje a myslím si, že to spôsobilo aj to vzdelávanie a tá komunikácia investičných domov v posledných rokoch, to zabezpečovanie sa na dôchodok. Pretože a možno, že aj dôvera v to, že či nám naozaj ten štát, ten dôchodok bude vedieť zabezpečiť v štandarde, v ktorom si to predstavujeme. V čom je rozdiel? Je potom už to rozbitie na to, že do čoho investujú a ktoré témy uprednostňujú a tam sú ženy typicky nielen u nás na Slovensku, ale aj svetovo viac zamerané na témy zdravotníctva, vzdelávania, témy udržateľnosti, zodpovedného investovania. Veľmi málo žien investuje do obranného priemyslu, ktorý je teraz na druhej strane aj v rámci nášho prieskumu veľmi populárny u mužov. Investície sú naozaj jedna vec, aj to, do čoho investovať, ale napríklad mnoho Slovákov nevie, ako s tým vôbec začať, hľadajú možno nejakú podporu. Na koho sa Slováci najčastejšie obracajú, keď potrebujú nejakú radu v oblasti investovania? Pre mňa bolo zaujímavým zistením vysoké číslo, ktoré nám z toho prieskumu vyšlo, a to v obidvoch prípadoch takmer totožne u mužov aj u žien, je to cez 50%, sa obracia na svojich investičných poradcov. Takže tá veľká miera dôvery je v tých partnerov, ktorých majú a vybrali si ich ako poradcov a s nimi rozoberajú tieto témy, čo sa týka investovania aj rodinného majetku. Menšia miera je to je asi 30%, alebo cez 30% v oboch prípadoch sú to bankoví poradcovia alebo poisťovne. A čo je taký zaujímavý extrém a veľmi pre mňa úsmevné, že muži sa veľmi radi radia o financiách, o investíciách so svojimi obchodnými partnermi z biznisu. A tú skúsenosť môžem potvrdiť, že veľakrát sme riešili vlastne tú diskusiu, že a môj obchodný partner, alebo bavili sme sa pri nejakom športe alebo na nejakom stretnutí, že má takú a takú investíciu, aj ja to chcem, alebo zarába toľko, ja by som chcel dosiahnuť podobné výsledky. Ženy absolútne nie, takže tých 33% mužov versus, myslím, 8% žien, ktoré sa bavia so svojimi kolegyňami alebo obchodnými partnerkami, to je veľmi veľký rozdiel. Že tam tá miera dôvery nie je. Preto tie ženy oveľa viac dôverujú tým svojim investičným alebo finančným poradcom. A tam je potrebné, a to hovorí aj akýkoľvek prieskum, či je to BCG alebo Fidelity, že tie ženy potrebujú naozaj dôveru, dlhodobý vzťah a v tom prípade sú ochotné viac investovať a robiť oveľa viac investičných rozhodnutí, aj menej konzervatívnych a dynamickejších. Už len naozaj nakrátko, ako sú na tom rôzne vekové skupiny a možno aj tie preferencie? Sú konzistentné alebo sa to nejak odlišuje? Prekvapením nášho prieskumu je vysoké percento mladých investoriek, ktoré nám odpovedali na Slovensku, a to je veľký rozdiel proti Čechám, že takmer 40% z nich rozhoduje o peniazoch samé a investujú, čo je úžasné. A to boli dámy vo veku 25 až 35 rokov. A vlastne nám to potvrdzuje ten trend, ktorý je celosvetovo, je, že výrazne stúpa tá hranica mladých žien, ktoré začínajú investovať a robia prvé investície. Celosvetovo je to podľa práve prieskumu Fidelity vek 21 rokov priemerný, kedy začínajú s prvými investíciami. A v tomto smere je to pre nás veľká nádej, že vlastne tie nástupnícke generácie, ktoré chceme vychovávať k tej zodpovednosti a k zvýšeniu finančnej gramotnosti, tak aj mladé dámy sú zapojené do tohto procesu, vnímajú tie možnosti investícií a rozumejú tomu, že čím skôr začnú, alebo teda veríme, že rozumejú tomu, že čím skôr začnú, tým ten výsledok bude pre nich v budúcnosti lepší. Samozrejme, tie zdroje, odkiaľ oni vnímajú tie informácie, alebo odkiaľ čerpajú informácie, sú iné. Sú to väčšinou sociálne siete, rôzne YouTubeové kanály, influenceri, alebo aj to okolie, tí kamaráti a známi.
Na rozdiel od tých starších dám, ktoré teda, ako sme spomínali pred chvíľou, majú väčšiu dôveru v toho poradcu, v tú rodinnú kanceláriu, ktorá sa im o majetok stará. Užitočné informácie priniesla Jana Holíková, obchodná riaditeľka One Family Office. Ďakujem, že ste prijali pozvanie do štúdia. Ďakujem.